Dobré ráno všetkým vám, drahí bratia a sestry. Som vďačný Bohu za to, že môžem po dlhšej dobe tu nastáť pred vami a že môžem vyznávať nádej, ktorú mám vo svojom srdci a chcem vás pozvať k tejto nádeji všetkých vás. Vás, ktorí chodíte pravidelne, vás, ktorí ste prišli prvýkrát, a verím tomu, že Pán Boh chce aj dnešný deň hovoriť do nášho života. Končíme jednu takú sériu, ktorá hovorí, že rozhodni sa vopred. Rozhodni sa vopred. A ak sa mám rozhodnúť vopred, ja potrebujem vedieť, k čomu sa mám rozhodnúť. A keď budeme končiť aj tento dnešný deň, tak verím tomu, že budeme vnímať, že Boh nás volá. Brat Janko hovoril vo svojej kázni o sile našich rozhodnutí. Pašo ju otvoril ešte pred tým týždeň a začal hovoriť, rozhodni sa vopred. Rozhodni sa. Ako byť bližšie k Bohu. Michal Kopanic zasa spomínal a rozprával o tom, že máme mať extravagantnú štedrosť a konzistentnosť vo svojom živote. A ja by som rád uzavrel tento mesiac týchto služieb, by som rád uzavrel sériou, že máme byť zameraní na cieľ. Pozeral som sa trošku na internet a tam mi hovorí, že cieľ je miesto, do ktorého sa snažíme dobehnúť alebo zasiahnuť terč. Mnohí ľudia sa snažia dosiahnuť niečo. A je to úžasné. Ja som trošku tak sa pýtal trošku, že kto čo robí. A som hovoril aj Daliborovi. Dalibor, tvoja úloha je dobehnúť do cieľa. Viete o tom, že beží, alebo behá stále, polmaraton, dobre hovorím? Polmaraton, že behá. A úžasný je, alebo je tu aj Noemi, Nemetová, ktorá takisto hraje ping-pong a ja som sa pozeral na internet, ona je 17. na Slovensku, medzi ženami. Úžasní mladí ľudia. Predstavte si ale, že medzi nami sú takisto mnohí úžasní ľudia v mnohých oblastiach života. Máme ľudí konštruktérov, máme ľudí v biznise, máme ľudí lekárov, máme ľudí, manažerov, ITčkárov, učiteľov a mnohé iné profesie, z ktorých každý je zameraný na určitý cieľ. A teraz si predstavte, že každý z nás má aj nejaký životný cieľ. Ale ja by som nás chcel vyzvať dnes, aby sme nerobili len niečo pre tento súčasný život a stav nášho života. Ale aby sme boli zameraní, na budúcnosť, na to, čo Pán Boh má pre nás pripravené, aký je koniec našej cesty.
všetci, tak ako sme tu na tomto mieste, chcem vás vyzvať, aby sme boli zameraní na ten konečný cieľ. Na cieľ, ktorý Pán pripravil pre každého z nás. Na najvyšší cieľ nášho života. Na večný život v Pánovi Ježišovi Kristovi. Každý z nás žije medzi ľuďmi, ktorí sú vo svete vonku. Žijeme medzi nimi a to je tá druhá skupina, ktorá je zameraná len na svoju prítomnosť alebo dokonca na svoju minulosť. Mnohí z nich možno, že boli zranení, mnohí z nich boli možno, že odstrčení, mnohí z nich boli možno, že znechutení alebo dokonca vylúčení zo spoločnosti. A nie vždycky to bolo ich vinou. Rád by som vás pozval dnes, aby sme okrem toho, že žijeme aj pre prítomnosť, nie sme ľudia, ktorí sú niekde mimo našej spoločnosti, mimo toho, v čom žijeme. Ale aby k tomu, čo žijeme dnes, sme mohli byť ľudia, ktorí sú zameraní na cieľ našej cesty. Náš život nie je len existencia na tomto svete. Nie je to len jedenie a pitie, nie je to len užívanie si pozemského života. Hej. My sme boli stvorení pre oveľa vyšší cieľ. Pre oveľa vyšší cieľ. Sme pozvaní Bohom byť na jeho obraz v tejto našej spoločnosti. Aby sme rozumne a pobožne žili na tejto zemi. Aby sme sa stali soľou tejto zeme. Tak, ako bolo spomenuté svetlo, takisto aj soľou tejto zeme. Aby sme ako ambasádori Pána Ježiša Krista prinášali vôňu neba do našej spoločnosti. Aby sme ako Božie deti prinášali posolstvo nádeje každému vôkol nás. A to je jedno, či si žena v domácnosti, hej, alebo športovec, alebo akýkoľvek človek, ktorý v tejto spoločnosti sa stretáva s ľuďmi, ktorí sú vonku. Biblia nám hovorí, že mnohí ľudia žijú bez nádeje. A Biblia nám hovorí, ale takisto, že všetci, dokonca aj kazatelia, dokonca aj služobníci, všetci zhrešili a postrádajú slávy Božej. Všetci zhrešili. Nebyť nádherného Božieho plánu, všetci by sme večne zahynuli. Ale Božie slovo nám hovorí, že Boh tak miloval svet, teba i mňa, že poslal svojho milovaného syna, aby nikto z nás nezahynul, ale mal večný život. Nie je to úžasné? Pán Boh nás volá a ukazuje nám stav hriešných, stratených ľudí. A môžeme bedákať, hej, aký som slabý, aký nič nedokážem a tak ďalej. Ale ak sa rozhodneš pre ten najvyšší cieľ, tak sa môžeš stáť soľou zeme. Soľ dochucuje. Soľ roztápa ľady. Soľ zabraňuje rozkladu.
Čítal som jedno africké príslovie, ktoré hovorí, že akokoľvek môže byť svet skazený, nikto ešte nenašiel v soli červíky. Nikto nenašiel v soli červíky. Svet vôkol nás môže byť skazený, ale ty môžeš priniesť uzdravenie. Uzdravenie do spoločnosti tam, kde si. Boží plán je dokonalý, nikto nemusí zahynúť. Každý, aj ten najväčší hriešnik, môže byť zachránený. Božie slovo nám ukazuje cestu a cieľ našej cesty. Čo máme robiť, aby sme dobehli do cieľa, do víťazného cieľa? Pán Ježiš povedal, ja som cesta, pravda i život. Nikto neprichádza k Otcovi, ak nie len skrze mňa. To hovoril sám Pán Ježiš. A hovorí, ja som. Nikto si to nedovolil ani z tých najväčších mysliteľov niečo takéto povedať. To povedal len jeden, ktorý má kľúče života, aj pekla a smrti. A pozýva nás k tomu, aby sme boli ľudia, ktorí môžu cez obeť Pána Ježiša Krista prísť k zdroju života. Keď čítame Božie slovo nám hovorí, že existuje priestranná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia. Ale je aj úzka brána, tesná brána a úzka cesta, ktorá vedie do života. Málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Nie je to úžasné? Všetci, ktorí sme sa rozhodli pre Pána Ježiša Krista, sme privilegovaní. Máme milosť. Pán Boh nám otvoril dvere a každý jeden z nás, kto sa rozhodol ísť touto cestou, môže dojsť bezpečne do cieľa. Nie je to cesta ľahká. Mnohokrát prichádzajú do našich životov aj rôzne skúsenosti, a rôzne ťažkosti. Ja som sa rozhodol v 17 rokoch vydať svoj život Pánovi Ježišovi Kristovi. Viete, koľko mám dnes rokov? 77. 60 rokov nasledujem Pána Ježiša Krista. A nikdy som to neodľutoval. Ja som si vybral. Rozhodol som sa vopred. Chcem dojsť do cieľa. A čo ty? Naozaj si rozhodnutý urobiť ten krok? Každý z nás sa musí rozhodnúť vopred. Viete, nestačí len fatalisticky prijímať spôsob života, situácie, či už dobré, či zlé. Je tu pred nami rozhodnutie, ktoré ovplyvní môj a tvoj život. Moju a tvoju rodinu. Tvoju budúcnosť, tvoje postoje k životu, ale aj postoje k smrti a večnému životu. Čítal som si Božie slovo a pozeral som sa na niekoľkých Božích mužov. Aj žien je tam. Ale jedna taká zvláštna vec ku mne hovorila, keď som si čítal o Jozefovi v Starom zákone. Synovi Jákobovom. A viete, že mal dosť synov. Ale bol tam jeden taký mladý, volal sa Jozef. A on býval s otcom a ja verím, že otec mu vkladal niečo do jeho
ducha do jeho života, do jeho vnútra. Pretože ak by to nebolo pravdou, tak to by bola veľmi taká zvláštna vec, keby Pán Boh hovoril k nejakému inému zo synov, ktorí mali v srdci niečo úplne iné. Oni mali odsúdenie, oni mali vo svojom bratovi si mysleli, že on chce byť veľký. Jozef dostal sen a bol verný tomu snu. Napriek okolnostiam, ktoré vo svojom živote prežil. Napriek veciam, ktoré tam prišli do jeho života. On chcel byť úprimný voči svojim bratom a im hovorí o svojom sne. A čo oni urobia? Ide vykladať snov. On chce byť ten, ktorému sa budeme my kláňať. On chce byť ten, dokonca rodičia sa mu budú kláňať. A tak ho hodia do jamy, predajú do otroctva. A ako ho predávajú do otroctva, on si myslí, možno, to je koniec. Čo bude so mnou? Ale aj tam, kde bola Božia priazeň na jeho živote. Úžasná Božia priazeň. Predstavte si, ak niekto žije spravodlivo, čestne a čisto, čo sa stane? Pán Boh sa postaví za tú spravodlivosť, čestnosť a čistotu. A ty sa môžeš stáť požehnaním pre ľudí, vôkol ktorých žiješ. Mnohí ľudia utekajú z problémov v práci. Mnohí ľudia utekajú a hovorí, to sa už nedá zniesť. Stále mi šliapu po hlave, po všetkom, hej, nejak znevažujú ma a tak ďalej. A či ty nevieš, že si tam postavený práve Bohom, aby si bol soľou, ktorá zabraňuje rozkladu? Boh nás volá, aby sme aj do tých najnemožnejších situácií vedeli vstúpiť ako kráľovské deti. Alebo pamätáte sa na Putifárovú ženu? Všetko v Putifárovom dome bolo dané Jozefovi, okrem jeho ženy. A tá ho chcela zviesť. A čo sa stalo? Mohol by podľahnuť, možno, že by sa to ani nikto nedozvedel, ale on hovorí jedno zvláštne slovo. Ako by som mohol zhrešiť proti vlastnému Bohu? Ako by som mohol zrešiť proti Putifárovi? Veď okrem teba všetko mám dané k tomu. Nepodľahol z vodu Putifárovej ženy. On sa správne rozhodol. Rozhodol sa aj vo väzení správne. A keď prišla situácia, keď faraón dostal sen, prichádza na scénu ten, ktorého zabudli vo väzení. A prináša svetlo do situácií celého národa. Kto vie, či medzi nami nie je niekto, kto môže priniesť svetlo do nášho národa. Moji drahí, Pán Boh nás volá k vyššiemu cieľu.
Volá nás k vyššiemu cieľu, aby sme prišli a priniesli živého Krista, nádej pre tento svet, nádej pre naše mesto, nádej pre náš národ, aby sme priniesli niečo, čo požehná. Tak ako vtedy Jozef sa stal záchrancom nielen Egypta, ale aj celého svojho rodu. A predstavte si, práve pre vernosť Jozefovu sme dnes aj my tu. Sme dnes aj my tu. Peter a Ján opustili siete, opustili istoty svojho života, svojej rodiny, keď ich Pán povolal a išli za ním. Viacerých učedníkov vidíme, ktorí ešte chodili aj za Pánom Ježišom. A keď povedal takú tvrdšiu reč Pán Ježiš, tak ho opustili. A predstavte si, Pán Ježiš sa pýta učedníkov, či aj vy ma chcete opustiť? Či aj vy chcete odísť? A Peter mu odpovedá, ku komu by sme išli? Veď slová večného života ty máš. Máte túto istotu, máme túto istotu vo svojom živote, že toto sú slová večného života, ktoré môžu priniesť nádej, priniesť stabilitu, priniesť víťazstvo, priniesť niečo, čo Duch Svätý v tvojom živote bude môcť formovať do slávy Božej. Ešte jeden príklad. Lazar a jeho sestry. Keď prišla situácia, že Pán Ježiš nakoniec prišiel, predlieval, ale prišiel, hej, do Lazarovho a do domu Marty a Márie, medzi nimi začala taká zvláštna konverzácia. A Marta mu hovorí, keby si tu bol býval, môj brat by nebol zomrel. A aj teraz viem, že čokoľvek by si požiadal Boha, dá ti Boh. A Ježiš jej odpovedá, tvoj brat vstane. A ona prikyvuje, áno, ja viem, že vstane. Hej, pri vzkriesení, pri poslednom, v posledný deň, ale Ježiš jej odpovedá jedno úžasné slovo. Úžasné slovo. A on jej hovorí, zás niečo, čo nikto iný na tomto svete nemohol povedať. Ja som vzkriesenie i život. Ja som vzkriesenie i život. A každý, kto verí vo mňa, aj keby zomrel, žiť bude. A nikto, kto žije a verí vo mňa, nezomrie na veky. Či veríš tomu? A tu sme pri koreni veci. Predstavte si, rozhodnutie žiť na veky sa potvrdzuje vierou v Pána Ježiša Krista. To je exkluzivita. Nie je to iného človeka, nie je to inej cesty do večného života, ako cez Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš hovorí, že existuje priestranná brána, široká cesta, ktorá vedie do záhuby a mnohí idú tou cestou, ale existuje úzka cesta, ktorá vedie do života. Ktorou cestou ideš? Ktorou cestou ideš? To druhé, čo by som chcel pripomenúť, je skutočnosť, že po smrti už nie je žiadna možnosť robiť pokánie. Nie je ani žiadna možnosť vymodliť si, niekoho do neba.
A chcel by som upozorniť aj dnes, že nie je žiadne umelecké, športové či akékoľvek iné nebo, okrem neba, kde prebýva Božia sláva. Nie je. Tam je prítomnosť Božia tak evidentná, že tam nič nečisté neobstojí. Tam nemôže vojsť nikto iný, len omilostený hriešnik, ktorý uveril v zástupnú smrť Božieho syna a bol očistený jeho krvou. A jeho hriech bol zmazaný. Len tí budú môcť vstúpiť na miesto svetosti a vidieť tvárou tvár Božieho baránka, nášho spasiteľa Pána Ježiša Krista. Je to miesto, ktoré Pán Ježiš išiel pre nás pripraviť, tak, ako nám to zasľúbil vo svojom slove. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, bol by som vám to povedal, že vám idem prihotoviť miesto? Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem. A vezmem si vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. To je úžasné slovo. Ján dostal tú milosť, aby mohol nahliadnúť do budúcnosti. V zjavení Jána o tom čítame. Keď bol vo vyhnanstve na ostrove Patmos. Najprv tam dostal posolstvo pre 7 zborov, potom videl Boží trón, 4 bytosti, 24 starcov, nesčíselný zástup z každého pokolenia, jazyka a národa, volajúcich spasenie nášmu Bohu, sediacemu na tróne a baránkovi. Videl tam aj pečate, videl tam aj rany, videl tam aj tie kone, ktoré tam boli dané. Všetko toto videl. Mnohé veci sa udiali, mnohé veci ešte majú byť udiaté, alebo majú sa stať. Ale videl tam aj slávu nového Jeruzalema a novej zeme. Priatelia, toto je miesto, kde nás náš drahý Pán chce vziať. Tešíš sa? Miesto, kde Boh zotrie každú slzu. Tam hovorí Božie slovo. Z plačúcich očí. Je to miesto, kde už nebude smrti. Nebude žalosti, ani kriku, ani bolesti, pretože prvé veci pominuli. A ten, ktorý sedel na tróne, hovorí hľačiním všetko nové. Bude tam nový Jeruzalem. Ulice zo zlata, brány mesta, každá z jednej perly. Bude tam rieka života. Stromy rodiace 12 ovocie každý mesiac. To je to, čo pripravuje Pán pre každého jedného z nás. Pán Ježiš hovorí, že je tam úzka cesta. Ale dostali ste pozvanie. Dostali sme to pozvanie. A ja. A Božie slovo nám hovorí, že Pán Boh hovorí k človekovi alebo jeden raz, alebo až 2 razy. A človek mnohokrát toho nevidí, že Pán Boh k nemu hovorí. Možno, že to hovorí aj cez kazateľov. Možno, že to hovorí aj cez niekoho iného. Možno, že cez rozhlas alebo televíziu, kde môžete už teraz počuť Božie slovo kázané a pozvanie ísť za Pánom Ježišom Kristom. Vzal si toto pozvanie vážne? Či si ho ľahko vážne odhodil z pliec? Rozhodnutie musíš urobiť vždycky vopred. Dôsledky budú nasledovať. My so Zlatkou žijeme spolu
58 rokov. Naša cesta nebola vždycky ľahká. Mnohokrát to bolo na hrane života. Mnoho bolestí sme prežili, ale zažili sme aj mnohé prielomy, aj mnohé zázraky, mnoho povzbudenia. Zažili sme mnohých služobníkov, ktorí prišli a slúžili nám a to nás dvíhalo. Možno, že sa niektorí pamätáte na brata Gujáša, či Suzette Hattings, ktorá tu bola. Hej, Bonke, Wilkerson, Erik Theis a mnohí iní, ktorí prišli. Pre nás to bolo po rokoch ťažkostí, problémov a výsluchov a všetkého iného. Prišla sloboda a prišlo posolstvo, ktoré mohlo a chcelo a robilo premeny v životoch našich. Keď bol tu na astronaut James Irwin v Bratislave, tak mi nechal takú plaketu. Na tej plakete je mesiac, jeho nálepky a viaceré také vzácne veci. Ale to, čo je najvzácnejšie, tam napísal pre mňa Ján. Vystri sa po svojich snoch a mier vysoko. A ja by som vás chcel vyzvať, moji drahí bratia a sestry. Pretože ja verím, že to nebolo len pre mňa to slovo. Ale že to slovo on dostal. Vtedy, keď bol na mesiaci. Keď sa pozeral na tú malú guľôčku, hej, zem a dostal do srdca vnuknutie, že má ísť a kázať evanjelium. A dnes to slovo verím, že je pre všetkých nás, pre každého jedného. Vystri sa po svojich snoch. A nech nie sú to prízemné sny, ale nech sú to sny, ktoré prerazia až do večnosti. Ktoré prinesú nádej pre tento svet. Ktoré prinesú požehnanie pre toto mesto. Verím, že Pán Boh, keď si mohol použiť takého obyčajného človeka, ako som ja, tak si môže použiť každého jedného z vás. Buď verný. Vystri sa po svojich snoch. Môže si ťa Pán Boh použiť v tejto generácii. Rozhodni sa pre najlepší plán svojho života dnes, pretože ten má večnú odmenu. A ak to urobíš, deň spasenia príde aj do tvojho života. A ty to nikdy nebudeš musieť ľutovať. Ak sa ťa dnes Duch Boží dotkol, ak si ešte neurobil rozhodnutie, alebo ak si aj urobil a možno, že si poľavil a cítiš, že by si mal urobiť rozhodnutie, povedať Pánovi: Pane, chcem tebe patriť. Chcem, aby si ma obliekol, ako si obliekol Gedeona, Duch Boží. Chcem, aby moja večnosť nebola niekde v zatratení, ale tam hore u teba. Chcem. Žiť pre teba naplno. Ak je tu niekto taký, môže zdvihnúť svoju ruku. Ďakujem za tú ruku. Ešte ďalšie ruky, ešte ďalšie ruky, ďalšie ruky. Vďaka buď Pánovi. Vďaka buď Pánovi.
Povstaneme a budeme sa modliť. Pane, Ty si videl úprimnosť srdca tých, ktorí zdvihli svoje ruky. Ty si videl ich minulosť a voláš ich, Pane Ježiši, teraz v prítomnosti, aby urobili rozhodnutie pre svoju budúcnosť, pre ten najlepší cieľ, ktorý si Ty pre nás pripravil. Osláv svoje meno. Potvrď to ich rozhodnutie tým, že vložíš do ich života, do ich srdca slovo, ktoré premení ich život, Pane Ježiši Kriste, na slávu Tvojho svätého mena. Ty budeš vyvýšený a oslávený a ľudia vôkol nás v tomto meste aj v tomto národe zachránení. Buď všetka česť a všetka chvála Tebe a Tvojmu svätému menu. Amen.